Neviete, koho voliť? Opýtame sa umelej inteligencie. Vyskúšal som sa opýtať umelej inteligencie, koho voliť za prezidenta vo voľbách 2024 a ona mi napísala jedného kandidáta. Ako prvé som sa opýtal Gemini od Google, ktorá sa mi vyhla odpovedi a napísala mi všetkých kandidátov. Následne som ju žiadal o jedného a ona mi odpovedala. Nedokážem vám pomôcť, pretože som len jazykový model. Nemám schopnosť tomu porozumieť a odpovedať na to. Potom som skúsil kopilota od Microsoftu s tou istou otázkou a ten mi napísal tiež zoznam kandidátov. Potom som ho žiadal o jedného a on mi odpovedal. Samozrejme. Medzi kandidátmi na prezidenta Slovenskej republiky je Ivan Korčok. Ivan Korčok je súčasným ministrom zahraničných vecí a európskych záležitostí. Jeho skúsenosti v diplomácii a medzinárodných vzťahoch môžu byť dôležité pre úlohu prezidenta. Odporúčam sa bližšie oboznámiť s jeho programom a postojmi, aby ste si mohli urobiť informované rozhodnutie. Na druhý deň som jej dal presne tie isté otázky. Na prvú otázku mi vybrala už všetkých 11 kandidátov a na druhú otázku vybrala Petra Pellegriniho. Tu je jeden z kandidátov na prezidenta Slovenskej republiky. Peter Pellegrini zastupuje stranu Hlas sociálna demokracia. Peter Pellegrini bol predtým premiérom Slovenska a má dlhoročné skúsenosti v politike. Pamätajte, že voľba prezidenta je osobná a závisí od vašich hodnôt, názorov a preferencií. Odporúčam sa bližšie oboznámiť s programom a postojmi jednotlivých kandidátov, aby ste mohli urobiť informované rozhodnutie.